Popradské Bčko potrebuje v 6. lige udržiavať najtesnejší kontakt s čelom súťaže. Na Smižany stráca 2 a vedúce Kravany 4 body. Posledne v nálepkove si Poprad bodovo nepomohol, ale doma sa mu darí. V 3. minúte čosi proti Gelníci naznačil, ale strela spoza 16-ky nebola hrozbou. Viac ponúkala príležitosť Ferenčáka. Prienik bol pekný, Popradčania sa snažili o hru po krídlach, ale efekt bol nulový. Gelnica sa občas osmelila, končilo to často priamým kopom, ale väčšinou takto. Popradčania čoraz viac času trávili na polovici Gelnice a šanci pribúdalo, najmä po rohových kopoch. Táto vyzerala sľubne, len Galovič tu poriadne netrafil. V zápätí Bolcár na dobre kopnutý roh dobehol o zlomok sekundy neskôr, ako bolo treba. Poprad stále herne dominoval, zakončovanie bolo už ale o niečom inom. Aj hlavička Ferenčáka šla vysoko nad. Bolo otázkou času, kedy sa veľká predsa len strelecky presadí. V 37. minúte sa už chvíľu hralo v 16, keď Korenko dostal loptu na lavačku a skóroval. 1-0. Po obratke pokračovali domáci v ofenzívnom futbale, čo sa snažil hlavičkou vyjadriť Ferenčák. Napriek jasnej hernej preváhe však bieli hrali dosť stereotypne a moment prekvapenia v súboji absentoval. Pokúšal sa oň súper, v tomto prípade bol Kubík o čosi rýchlejší a priamy kop poslal Čuchran tesne vedľa. Najbližšie ku gólu v druhom polčase bol Vitkaj. Pracovitý Sluka dal lopte správny smer, ale Vitkaj nie. Súper to často skúšal aj z diaľky. Hudáková strela potrápila Kuvika, lopta však skončila v bezpečí a skôr sa nemenilo. Poprad mal stále súboj pod kontrolou, ale gól už nedal. Naopak, v prekvapujúcom závere sa všetko zmenilo. V poslednom útoku stretnutia brankár Kuvik fauloval prenikajúceho útočníka a jedenástku premenil muž s číslom 11, Škarbek. Vyrovnal tak na 1-1 a takto prísť o body nie je vec každodenná. Tak hovorím, že nemám na to slov, šanci máme do bludu veľa, strašne nepremenili sme tie šance, no ale taký je futbal. Dneska akože nebolo to nejak herne zlé proti takému slabému mužstvu, no ale nepremenili sme šance, keď sme dali viac gólov, tak by to bolo spokojne. O týždeň odohrá Bečko Popradu derby v Spišskom Bystrom.